3, 2, 1, štart! Juhu! A tak nie je to až zlé s tým dieslom také. Rastíku. Od čias Supry vieme, kto v tejto disciplíne vyhráva. Však ešte príde brzdenie na rad. To mi voľako ďaleko ten cieľ. 140. A tak prehral som. 150. Uj, ty koky. Tak to bolo tesné. Ale kde som zabrzdil? No vidíš, ale som zabrzdil parádne. Lebo si mal malú rýchlosť medzi bránkami. Dobre, väčšia rýchlosť, menšia rýchlosť. V princípe ten rozdiel, to je tá najzásadnejšia diferencia medzi naftovým E-čkom a naftovo plug-in hybridným E-čkom. Čiže všetko sme ukázali hneď na začiatku testu. Ďakujeme vám za pozornosť. Ahoj! No, počkať, si poviete, najväčší rozdiel je predsa v ekológii, v nejakej ekonomickej efektívnosti, nie? Nie je. Oni nám neveria. No dobre, tak si to poďme rozobrať na drobné. Toto je čert. 2-litrový štvorvalec, ktorý poháňa nafta. Fuj. A toto je čert s diablom. Má ten istý motor ako čert, ale kombinovaný s elektrikou. Fuj, brr. Čo čert nechcel, majú aj ten istý pohon. A na oboch autách máme aj obuté rovnaké pneumatiky, čo sa týka rozmeru aj zmesi, čiže to bude naozaj férové porovnanie, laboratórne, dalo by sa povedať. A súhlasím s tebou, že to rovinkárčenie je taký primitívny spôsob porovnávania dynamiky, takže urobili sme aj to také komplexnejšie naše garážovské G-top porovnanie. A ty sa mi čuduješ, že neznášam tie rovinky. Ja vždy prehrám šprinty, som druhý. A nadial som sa, že v tom kopci, v tej naklonenej rovine, to bude iné. Ten náš G-top to v rámci tabuliek ukazuje. Lebo predsa len k tomu dízlu prihodíš 300 kg a teraz okrem toho dopredného zrýchlenia to treba ešte aj dvíhať. Čiže mal som nádej, že ten G-top bude nejaký vyrovnanejší. A moje prepočty hovoria, že keby sme my dvaja išli hore kopcom, tak ty by si dal 15 kg ešte na seba, to je ten taký správny pomer. Tak no, ty máš dlhé nohy, ale asi aj tak by to bolo dosť. Si spomínam, ako sme šli na Donovali a nestíhal si hore na Novú Hoľu. Ale poznám to, 15 kg to je taká ťažšia paraglidová výbava a niekedy mám dosť výjsť s ňou hore, nie že vybehnúť. Takže pozrime sa, ako to dopadlo. Čertov štvorvalec produkuje 194 koní výkonu a 400 Nm krútiaceho momentu. Stovku dá za 7,5 sekundy a druhú polovicu tohto zrýchlenia na rovine za 5,3 sekundy. Do kopca mu to trvá presne o polovicu dlhšie. Presne 1,58 krát dlhšie. Čert s diablom má ešte 122 koňový elektromotor s krútiacim momentom 440 Nm. Toto diabelské spřežení produkuje spolu 306 koní a 700 Nm. Stovku dá preto hybrid pod 6 sekúnd a pružné zrýchlenie na rovine za 3,7 sekundy. Zatiaľ dobré. Čo spraví ten 300-kilový batoh pri šprinte do kopca? Nič. Výsledok 5,13 sekundy a koeficient 1,38. V tomto je hybrid jednoznačne lepší, ako sme vám ostatne ukázali na začiatku. Ale väčšiu hmotu treba aj vedieť ubrzdiť. No poď. Rozbieham sa na diaľničnú rýchlosť 130 km za hodinu. Tu pôjde možno trošku viac, dúfam, že mi bude runovej stačiť. Chceme zistiť, aké je to náhodné diaľničné brzdenie pri diaľničnej rýchlosti, takže už tam mám cez 130... Ty kokos! No, tak to som zvedavý na výsledok. Tak to bolo trošku dlhšia brzdná dráha, ako som si myslel. Ale aj tak, keď si porovnáte, že koľko na tú 130-ku treba rozbeh a na akej dráhe to zabrzdí. Môžem? No na akej to zabrzdilo? No, tipuj zo 130-ky, aká je tá dráha?
však musel som ísť trošku cez 130, aby som bol nad tou telemetriou. 42 metrov. 73,16 metra. To je skoro 100 metrov. To máš pravdu, to pixne. Ono sa ti to nezdá. To sú 4 sekundy a 35 strachu. A teraz pozri, kde si a koľko mne ostáva. Neviem, či to máme dobre vymerané, ale tak akože... Ale choď, stačí na Race Logicu, keď budeš mať tak 132, dobre? Dobre. Okay. Tak lúka. Daj zrazu. Veď toto. Máme aj rovnaké brzdy, AMG-čkové, príplatkové, predné kotúče väčšie. A bum! Tak to vôbec nie je zlé. Ale akože Jožo, to je ako keby si dal pravítko. No tak počkaj, ideme ale takto. Toto sú, vieš, tie také hračkárske porovnania, lebo v 130-ke pri tých metroch, keď letíš, tak pri kuželoch či dáš v tej milisekunde brzdu alebo v tej, tak to, ale... A to ti poviem, že pre istotu som šiel viac, išiel som 140 tachometrových, 142 možno, takže... Ja, počkaj, no. Takže číslo 130,0 Vo svetle reflektorov. 73,49. A predtým aký údaj? 73,16. Počkaj. Ha? O koľko som vyhral? O... To ani nie pol metra. Ani nie pol metra. Takže takto, v prípade pluginu toto majú zvládnuté, Áno. ale vieš, čo diváka trápi? Spotreba? Spotreba. Hybridy sú úsporné v meste, ale dostávajú na zadok na diaľnici. Keďže Ečko sa chystá tráviť veľa času aj na diaľnici, dostalo miesto malého atmosférického benzínu poriadny diesel. V meste nedymí a nežerie, na diaľnici plachtí na nízkych naftových otáčkach. Plus rekuperuje, takže spotreba bude výborná všade. Na papieri toto dáva zmysel. Z Bratislavy do Banskej Bystrice sme išli s vybitými batériami, čo bolo pre priame diaľničné porovnanie super. Úvodné nabitie má na dlhej trase vo výsledku minimálny efekt. 220-ka, teda čert, to zvládol so spotrebou 6,2 litra a ťažšia hybridná 300 za 7,1 litra, čiže takmer o 1 liter na 100 km viac. 1,0 pre klasiku. Náš 100-kilometrový okruh odčerpal z nádrže 220-ky 5,5 litra a z nádrže vybitej 300-ky 6,2 litra nafty. Pri nabitej batérii to bolo 4,2 litra. Ak prirátame cenu elektriny, prepočítanú na naftu, mala 300DE tiež 5,5 litrovú spotrebu. 2,0 pre klasiku. V rannej mestskej premávke obe autá kúrili hneď od štartu. 220-ka zajazdila spotrebu 5,7 litra a 300-ka 28 kWh na 100 km. V prepočte 4,2 litra nafty, čiže žiadny zázrak. Zatiaľ mali u nás hybridy menšiu a elektromobily aj takmer polovičnú spotrebu elektriny. 2,1 pre klasiku, ale treba povedať, že na to, ako vie Mercedes úsporne nakladať s naftou, spomeňme si napríklad na CLS 400D, podobnú efektivitu pri elektrine neukázal. Nami odmeraný maximálny dojazd bol v meste 32 km. Tak dávno som nerobil losý test, normálne som sa na to tešil. Pri rovnakom obutí to bude zaujímavé, čo robí tá hmotnosť. Máme uličku, v ktorej ideme, to znamená náš jazdný pruh, mám prekážku v ceste, musím ju obísť. Budeme tam jazdiť na tempomat, aby sme vedeli korigovať tú najazdovú rýchlosť. Tak začína 60-kou, to znamená, že v 60-ke by som to mal obísť prekážku, vrátiť sa do pruhu a zabrzdiť. Ako bolo to pomerne úzke, ale 60-kou som to ustál bez problémov, takže ideme na to. Šulko, tak poď, začíname 60-kou tempomatovou, dobre? Nech sa páči, poď. No čo, ako si sa cítil? Akože je pravda, že to vrátenie do pruhu je veľmi zaujímavé. A teraz nás, aspoň mne teda tempomat nevypla stabilizácia pri tom prvom vyhnutí, až pri tom druhom to nejak tak akože celé išlo na brzdy. Aha, nevšimol som si, ja som sa zoznamoval trošku s prekážkou prvýkrát. Zdalo sa mi, že na to, že to je 60-ka, tak ešte lepšie by sa to bolo treba prejsť z mojej strany, ale auto zareagovalo dobre. Dobre, dajme 65, aby tam bola rezerva, takže idem 65.
To ovládanie na volante, neviem, ja si na to neviem zvyknúť. Už tých dotykov je moc, ešte predtým to bolo fajn, som to aj celkom chválil. Ale teraz sa mi to už zdá moc dotykové. Dotyky a spojenia 65. Hop. Pomaly sme zvyšovali rýchlosť. Sedemdesiatka bola v pohode pre obe autá. Pri 75-ke sa ozval prícrash asistent, ktorý pripravuje uši posádky na náraz a prvé náznaky limitu pre hybrid. 83 km bola najvyššia rýchlosť, ktorú bravúrne zvládol Rasťo aj Mercedes a 85 km za hodinu už bola konečná aj pre toto víťazné duo. Tu už vidieť, ako úvodné zatočenie nezvládla pneumatika. Vieš čo, už sa mi zhodila guma pri tom prvom, pri tom prvom vyhybáku už som sa akože odskočil asi to bude na slovme vidno. Pre skúšku správnosti sme ešte nechali Rastia osedlať hybrid. Jeho limit už neposunul, ale hneď ocenil jeho kvality. Ale ako trošku je šmakovnejší pocit z tej jazdy. Ako keby tá guma štipinku viac povolila v tomto aute pod tou hmotnosťou, lebo tento som ja nikdy nezhadzoval, čo je už vlastne čo ťa vynáša. Že postíhal som celé tieto, ale toto som už nestihol. Všeobecne sme boli uchvátení schopnosťami podvozka E-čok. Hovoríme to často, ale toto bolo iné. Pri jazde na Šturci sme relatívne veľké a ťažké sedany hulvácky hádzali do zákrut. Pri evidentne limitnom prejazde zákrut spravil podvozok sériu podvodov na fyzike a nos Ečka v poslednej fáze zákruty zatiahol dovnútra. Rasťovi to pripomínalo slová svojho spolujazca Libora Hlisníkovského v krízových situáciách v rally. To auto to dá. Rezumé losieho testu bolo nasledovné. Toto 80 s rezervou a to 83 s rezervou. Tam už 8,5 som išiel do kuželov a tu 8,3, čiže ako keby 2 km za hodinu, aj keď ono, to nie je málo. No dobre, tak ideme ďalej. Čo máme ďalšie? No, ďalšie sa pozrieme trošku na tento kokpit, lebo ako som ja tu šúchal po všetkom, to chcelo trošku zvyku. Ty si to načrtol, ja to vysvetlím. Nový volant má dotykové ovládanie a takéto slajdovanie, čiže napríklad keď si nastavujete tempomat, tak toto je plus, mínus, vždy to skáče o 10 km, ak po 1 km, tak musíte takto šuchnúť. No a problematické je, že ešte za jazdy duplom sa to ťažko ovláda. Ja som sa snažil napríklad si, keď som meral zrýchlenia, tak si nastaviť do stredu budíka, toto sa mi stalo, hej, chcem nastavať stredný, ale pritom skočím na vedľajší a tak. Proste nie je to veľmi šťastné riešenie. Ale pekné to je. Pekné to je. Ale pozri, ako volant je pekný, bratu. Ako pekný je, len... No. Je, ale ja ti poviem tak, že volant sa mi páčil najmenej z celého auta. Nejaký taký tučný, to ovládanie, neviem. No veď, ale pekný je. No a teraz pozri, tuto telefón môj garážovať, keď tam ide, tak neviem, mne sa to robí dosť ťažko. Áno, toto bola druhá vec. Jednak, že do toho som stále píchal, keď som niečo išiel brať, prepínal som si rádio. A druhá, taká zásadný problém na tomto ovládaní vidím v tom, že keď idem na displej priamo a ovládam ho takto, ako som zvyknutý na tablete, pohybom, týmto správa doľava, tak ten istý pohyb správa doľava má opačný efekt hore. Čiže bol som z toho taký zmetený, že ja chcem ísť do druhej strany a ide to vlastne takto, no. Nič moc. No, sme možno staré kone. Druhá vec je, že môžeš si ty celú tú výbavu skladať a výhodou je, keďže sa za všetko pripláca, že tam nemusíš všetko mať. Ja by som chcel vidieť to základné Ečko, ktoré je ako keby bez niektorých prvkov, ale škoda, že za Apple CarPlay 400 doplácaš za to rozhranie a ďalšie príplatky. Druhá vec zase, že Burmeister ani 1000 €, dobrý zvuk a tak ďalej. A v základe čo máš?
ľavostranové riadenie zadarmo. Áno, ale a ty máš tie lepšie sedadielka. A mám a tieto strašne cítiť, a keď som sadol v Bratislave a volám Rastovi, perfektne sedí, akože úplne ma objali tie sedačky, paráda, super. A on taký nejaký akože že vlastne so mnou úplne nesúhlasil. Pochopil som to, keď som si sadol do jeho Ečka a tam to bolo úplne iné. Proste nezapadol som do tých sedadiel, boli veľmi široké na mňa, dokonca tu v strede celý tento panel bol ako keby taký vystúpený a ma tlačil. Čiže veľký rozdiel, zoberte si tieto sedadlá, ktoré sa takto elektronicky dajú ovládať z dverí a sú proste super. A ešte za šulkom je tu kopec miesta, ale to je v princípe, keď tam sedím ja. No, počkaj. Ja mám taký jeden nápad, pretože mám tu jednu funkciu, ktorá nám pomôže byť objektívnejšia v tomto priestore. A musím ísť do nastavenia. Nie, čakaj. 3 hours later. Automatické nastavenie sedadla. Tak, lebo milí moji, ja si vždy nastavím sedadlo na seba, potom si sadnem dozadu a hodnotím teda, ako to je, lenže mohol by som si to sedadlo nastaviť aj dobre, aj zle, aj sa vyvaliť. Dobre. Čiže máme tu automatické nastavenie sedadla, ktoré dám si na 191 cm. Pozri, 191. Tak, a teraz by sa mi to malo spustiť po lohovaní. Čiže idem vyššie. Ale šiel si trošku tak ako keby strmšie. A pozri, ešte ma trochu necháva ležať. Čiže vyššie, viac ležať, vyššie volant, tak toto chce Mercedes. Čo ty vzadu na to hovoríš? Ja na to vzadu úplne pozitívne pozerám. Akože už to nie je asi na šulka, tak dal by si sa sem. Počkaj, idem skúsiť, no. Že aby sme boli objektívoš. Dobre. Objektívoš. A ty si zatiaľ pozri, že prečo ja mám naozaj originál nemecký Mercedes, ty môžeš mať taký hociaký. Dobre je to. Aj s automatickým nastavením. Čo máš nemecký? Mám, pozri, DE. Ja jediný. ako Deutschland. Áno. No ale máš 370 litrov v batožinovom priestore. A to sa pozri, to ešte by si tam musel akože veci naukladať ako Sokoban, ak si tak pamätáš tú hru starú. Nie, také logické mi nešli, ale OK. Počkaj. Treba počítať s tým batožinovým priestorom trošku menším, no. Áno, to treba povedať, že to je objektívne na nič, ale čo je objektívne dobré, takže nie veľa hybridov ponúka to, že môže mať ťažné zariadenie. Nech sa páči. To je pozitívne a hoci nejaké tie fejkové výfuky sú tu, tak toto nie je fejková... To je LPG. Zásuvka, toto je LPG. S týmto môžete ozaj parkovať v podzemných garážach. OK, tak... Čiže má to horšiu spotrebu. A aj na tú elektrinu to nie je až také efektívne. Mali sme lepšie hybridy. Má to menší kufor. Čiže čo, zachraňuje to? Predpokladám cena. Trieda E-sedan víta svojich majiteľov od 53 000 eur s najslabším 160 koňovým dízlom a 9-stupňovým automatom. 200D štartuje na 55 000 eurách. Firmatik stojí 2760 eur a dobrá správa je, že nie je viazaný na žiaden stupeň výbavy. Hybridný pohon je oproti 220 o 10 000 eur drahší. Za DEčko s Firmatikom tak zaplatíte takmer 68 000. Prihoďte ešte 20 a bude tak vybavený ako ten náš. Nie všetci asistenti fungovali k našej úplnej spokojnosti. Adaptívny tempomat je trochu hyperaktívny a udržiavanie v jazdnom pruhu tvrdohlavé. Automatické parkovanie však prebehlo príkladne a ukázalo nám, aký je rozdiel v hluku okolo idúceho hybridného a dízlového Ečka. 15 až 20 decibelov. Hoj, skončilo sa naše testovanie. Nie len deň, ale aj týždeň sa nám chýli k záveru. Najlepšie by bolo vyhlásiť nejaké rezumé. Myslím si, že diesel čo, vyhral? Či ako to je? Ako sa na to pozrieš? Ak sa na to pozrieš, za koľko ho kúpiš, za koľko na ňom jazdíš, tak vyhral. Ale počas toho testovania ja som si uvedomil, a to sme nepovedali, že ten šmak jazdecký oproti dízlu bol práve v tom hybride. A možno taký šmak, ktorý by som niekedy dávno hľadal v naftovom 6-valci. To, aký je rozdiel medzi naftovým 6-valcom a 4-valcom, si nechám na záver. Ale poviem, že to by bol pre mňa ten dôvod, prečo by som si vybral hybrid.
nedáva zmysel ekonomicky, ale práve jazdecky áno, je to niekde úplne inde. Okrem toho dôvodu, ktorý naozaj máte, ak náhodou bývate v tom Mníchove, kde vás nepustia s dízlom, ale iba na elektrike, lebo z toho majú ľudia na Slovensku strach. Ono tak väčšinou tí aristokratickí majitelia možno bývajú v centrách, možno bývajú v tých budovách, ktoré sú už niekde pri pešej zóne, tak možno to dá niekde zmysel, že tak dostať sa OK. Čo sa mne páčila, jedna vec z tohto celého, a to sa netýka možno, či je to plug-in alebo čokoľvek, Ečko Medveď. Tie ostatné autá sme rozmaznaní a keď máš aj tie kompaktné SUVčka, už či je to Premia alebo nejaký iný výrobca, tam je to nivelizované, fakt je to v mnohom nivelizované, ale ako v tej vyššej strednej triede toto, keď prišlo, akože prišiel medveď a akože tie zajace chytil takto po duši a zdvihol, že kto je pán v lese. V rámci tej vyššej strednej triedy sa mi zdá, že je to jazdenie, asi uznáš. To sme si hovorili, išli sme spolu na spotrebu a v podstate sme iba chválili a dospeli sme k slovám, že ako veľa tých aut jazdíme, sú tie auta veľmi dobré dnes, podvozkovo všetko, ale že toto proste je iný level. A není to taká krava ako S-ko. Naozaj má to niečo do seba a možno je tak šťastný človek istým spôsobom, hej, ktorému toto auto hovorí pane. Pravda. A posledná informácia teda, ak by ste chceli ten 6-valcový naftový šmak, dá sa, ale oproti 4-valcu, koľko? 15 000. S touto informáciou sa lúčime, ďakujeme za sledovanie. Ahoj! Ja by som tak povedal. A teď mluv. Behind the scenes video z tohto natáčania nájdete opäť na našom Patreone. Pripravujeme sa na ďalšie video, ktoré začína šprintom. A keďže viete, ako to mne v tých šprintoch ide. Iba si to prehodiť. Hej, ty iba prestaň hovoriť. Hej. Dobre, okej, tak daj. Ale ak vyhráš 60 000, tak sa vyserem na kapotu.